Mička, čo robíš? Nechaj mi to. Radši sa budeš pozerať na spotených simulantov, ako sa venovať sexy žene? Hm? Kde je sexy žena? Ty, somar. No. Poď, mám chuť. Mici, o 3 minúty je prestávka. Teraz alebo nikdy. No, Mička. Ja viem, čo ťa dostane. No dobré, tak poď. Neprestávaj. Nebabri sa s ním. No tak, zatlač ho. Poďme. Poďme. Do toho. Poď. Už. Už. Gól! Gól! Dali sme gól. Mická, no, tak kam si teda išla? Čo?